Gerlachovský štít, najvyšší vrchol Slovenska s výškou 2655 metrov nad morom. Na vrchol vedie viacero ciest, ale my sa dneska pozrieme na najdlhšiu, najnáročnejšiu, no hlavne najkrajšiu z nich, zvaná Martinovka. Naša púť započala v Tatranskej Polianke, kde sme už o 4 ráno osedlali naše dvojkolesové tátoše a počas naozaj elizejsky nádherného brieždenia sme vyšľapali až na Sliesky dom. Odtiaľ sme iba vycupkali na poľský hrebeň, kde sme si nainštalovali horolezecký aparát a započali toto šialenstvo. A pohyb po hrebení vôbec nebol ľahký, keďže sa celý čas pohybujete po skalnatom, členitom, no hlavne nezaistenom teréne ponad smrťou dýchajúce rokliny. Taktiež sme museli občas zlaňovať a prekonávať reálne lezecké pasáže, počas ktorých som mal niekedy vážny problém udržať môj zvierač v pokojnom stave. No po hodinách sebatríznenia a fyzického výkonu sa nám podarilo dosiahnuť vrchol legendami opradeného Gerlachu. No a vďaka skvelému počasiu sme z vrcholu mali fenomenálny vysokoakostný výhľad.